Ahojte priatelia, vítajte na poslednej zastávky našej cesty po 7 zboroch na mieste, ktoré sa kedysi nazývalo Laodicea. Laodicea bolo nesmierne bohaté mesto a Ježiš tu má zo pár slov, ktoré sú určitým napomenutím pre týchto prvých kresťanov, ktorí tu vtedy žili. Ja vám ich krátko prečítam. Tu hovorí Ježiš skrze Jána v zjavení 3. kapitoli: poznám tvoje skutky, že nie si ani studený a nie si ani horúci. Kiež by si bol studený alebo horúci, takto, že si vlažný ani horúci, ani studený, vyplujem ťa zo svojich úst. Inými slovami, jeden z tých prekladov by sa dal povedať, že vyplujem ťa až, a nechcem byť nechutný, ale až vygrcám ťa, si nepiteľný, úplne neužitočný. Teraz, aby sme pochopili možno, ako tomuto posolstvu rozumeli prví kresťania, tam vzadu vidíte miesto, to biele je tzv. Hierapolis. To bolo veľmi známe miesto už pre starovekých Grékov. Bolo to miesto, kde vytekajú horúce pramene. My sme sa odtiaľ dnes ráno vrátili a boli tam postavené kúpele, o akých sa nám na Slovensku absolútne ani len nesníva. Odtiaľ vyvierala veľmi, teda ešte kus hore z toho pohoria nad tým, veľmi horúca voda. Kým prišla do Hierapolisu, tak bola horúca, bola veľmi zdravá a stavali sa tam kúpele už odkedy prvé vykopávky ukazujú. Potom tá voda tiekla ďalej na miesto, teda tu do Laodicei. Bolo zaujímavé teda, že Laodičania veľmi dobre rozumeli tomuto pojmu, lebo kým tá horúca voda prišla sem, už bola vlažná, takže už nebola akoby na nič. Zároveň takisto z tých hôr pramenila voda, tá pitná voda, tá studená, ale tá tiež, kým sem prišla pod žiarou slnka a tak ďalej, bola vlažná. To, čo je úžasné vedieť, je to, že rovnako máme list, ktorý bol písaný do Kolosu, takzvaný list Kološanom. Kolosy sú tým smerom asi len nejakých 15-20 kilometrov a kým táto voda došla tam, tak tá voda už bola vtedy studená. A preto Ježiš im tu hovorí, že ja poznám tú vašu vieru, že nie je ani horúca, ani studená. Ak by bola horúca, tak by mala ten užitok toho, že by ľudia mohli zažiť to uzdravenie tak, ako zažívali tam hore, cez túto zdravú, liečivú vodu. Ak by bola studená, tak by sa ľudia aspoň mohli osviežiť. Avšak tým, že bola vlažná, tak doslova Ježiš akoby hovorí, že ju vyplujem, alebo dalo by sa to preložiť aj tak, že ju vyvrátim, vygrcám von, pretože je úplne zbytočná. To, na čo sa tu pozeráte za mnou, je niečo, archeologický výskum, mimochodom väčšina týchto vecí, tie archeologický výskum tu stále prebieha, preto vidíte tam vzadu tie žeriavy a oni sa snažia dávať dokopy to, ako to pôvodne predtým vyzeralo. A ľudia, ktorí sú tu s nami, hovoria, že ešte ani pred rokom, pred dvomi si nepamätajú niektoré z týchto stavieb. Boli sme práve v divadle, ktoré tam ďalej, ktoré malo kapacitu tiež až 25 000 miest. Podobné, aké dnes vidíme v Efeze. Mnohí odborníci preto hovoria, že Laodicea bolo nesmierne bohaté mesto. Bolo nesmierne veľké mesto. Niektorí hovoria, že možno tak veľké ako Efez, alebo tesne hneď za ním. A podľa toho, ako sme sa tu teraz prechádzali asi 2 hodiny, tak skutočne som hotový z toho rozmeru, ktorý to nabralo. Alebo aké to muselo mať v tej dobe. To, čo tu vidíte za mnou, sú základy niečoho, čo archeológovia hovoria, že bol jeden z tých prvých kostolov z toho už byzantinského času, teda to 4. storočie. Takže potom, ako bolo kresťanstvo uzákonené v Ríme za štátne náboženstvo, tak sa začali stavať tieto kostoly, toto je jeden z nich. Jedna fascinujúca vec, všetky kostoly, ktoré sme tu navštívili a videli z toho prvotného 4., 5., 6. storočia, majú v sebe krstiteľňu a hádajte čo? Tá krstiteľňa je vždy minimálne meter a viac hlboká. To znamená, že už v tom čase, aj potom, ako sa kresťanstvo stalo štátnym náboženstvom, sa ľudia krstili úplným ponorením. Nie pokropením, ako to vidíme teraz, nie bábetka, ktoré prinesieme a ich pekne ofrkáme svetenou vodou,
ale úplným ponorením. A nepotvrdzuje to len teda samozrejme Božie slovo, z ktorého vychádzame, ale aj prax prvých kresťanov. Keď hovorím o praxi prvých kresťanov, tak túto kúsok za mnou vidíte, ako vyzeral ten prvotný, taký bežný dom týchto bohatých ľudí v Laodicei. Dokonca tento dom má v sebe mal aj kresťanský znak, to znamenalo, že sa tam asi stretávali kresťania. Pozrite sa, aký bol obrovský. Mal asi 400 metrov štvorcových a v strede vidíte tie stĺpy, to bolo to tzv. Atrium. My dnes rozmýšľame, že tých prvých 300 rokov cirkev rástla primárne po domoch. Ako je možné, že rástla do takých rozmerov? Ak by ste boli uprostred toho atria, tak sa tam zmestí bez problémov 70-80 ľudí. Preto rozumieme, že ak bohatí obchodníci ako Lídia a mnohí ďalší uverili v Ježiša, dávali k dispozícii svoje domy, tak vyzerali asi takto, boli obrovské. Takže tie prvé storočia sa cirkev stretávala tam. Mimochodom, toto miesto, kde teraz stojím, nevedia odhadnúť, že čo to presne bolo. Či to bol nejaký chrám alebo niečo podobné. Ale jednu vec, na čo prišli a to, ako to tuto miestni nazývajú, je to, a tú podobnotu vidíte, že to bolo niečo, čo sa dalo porovnať s dnešnou bankou. Počujete dobre? Tam vzadu boli údajné miesta, kde sa odkladali peniaze. Ako viete, kúsok odtiaľto v Sardách, kde sa ťažilo zlato a takisto Laodicea mala dokonca až tri rieky tu v blízkosti, kde sa ťažilo zlato. V Sardách to boli aj drahokamy a tak ďalej. Toto územie bolo nesmierne bohaté, okrem toho, že bolo nesmierne vplyvné v tom čase toho helenizmu alebo tej Grékov a neskôr aj Rímanov. Ale to, čo je zaujímavé, že toto, čo sa tu čo je za mnou, by sa dalo porovnať s niečím podobným, ako je dnes Wall Street v New Yorku. A toto všetko nám hovorí o tom, ako nesmierne bohaté bolo toto miesto. Možno aj preto tu hovorí Ježiš, že hovoríš, že som bohatý, zbohatol som a nič nepotrebujem. Jeden z tých prekladov by sa dalo povedať, že hovoríš, že som bohatý a že zbohatol som svojou silou, svojou vlastnou šikovnosťou a už nič nepotrebujem. A nevie, že si biedný, úbohý, chudobný, slepý a nahý. A potom hovorí, radím ťa, aby si odo mňa kúpil zlato prepálené ohňom, ktorého tu mali nesmierne veľa, aby si si takisto kúpil, aby si si teda, aby si sa zaodel, teda, aby si si zobral to biele rucho, kúpil odo mňa a tak sa zaodel a nebolo by vidieť hanbu tvojej nahoty a masť, iný preklad hovorí kolíriovú masť na pomazanie tvojich očí. Všetky tieto veci mali na týchto miestach svoje miesto. Či to bola kolíriová masť, a ktorú si bežne ľudia dávali, keď chodili do kúpeľov v Hierapolise, a ľudia, ktorí mali problém so zrakom, a takisto to boli veľmi výnimočné tkanivá, a to, ako tu spracovávali už vtedy vlnu, tu v Laodicei, takže ľudia chodili v pekných rúchach a mysleli si, wow, toto je to naše bohatstvo. Ale Ježiš sa na to pozerá a hovorí mi, že vieš čo, všetko to, čo máš, tvoje peniaze, tvoje krásne oblečenie, a tvoje zlato, a v podstate ani nevieš, ako si chudobný. Na inom mieste v Smirne, kde cirkev zažívala obrovské prenasledovanie, im Ježiš hovorí to, že hovorí, že si chudobný, ale si skutočne bohatý. Tá prenasledovaná cirkev v Smirne bola pochválená Ježišom samotným, hoci bola prenasledovaná a skrze prenasledovanie chudobná. Tu vidím ale ten rozdiel tej pohodlnej, bohatej cirkvi a prvých kresťanov, ktorí tu žili, ktorí ako keby zabudli na to skutočné bohatstvo, ktoré majú v Ježišovi. A preto im tu Ježiš hovorí, buď teda horlivý a kajaj sa, hlad stojím pri dverách a klopem, ak niekto počuje môj hlas a otvorí dvere, vojdem k nemu a budem stolovať s ním a on so mnou. A toto je pozvanie aj pre nás. My dnes žijeme v niečom, čo by sa dalo nazývať touto laodicejskou cirkvou. Hovoríme, že všetko máme. Máme čo jesť, máme sa čím obliecť. My už dnes nemáme tie pohanské chrámy častokrát vokol nás, ale máme shoppingové centra a iné miesta, kde sa chodíme potešiť a kde vždy dúfame, že toto, keď naozaj získam, vtedy budem ten bohatý, vtedy už budem naozaj šťastný. Ale Ježiš nám tu znova pripomína, že on klope zasa znova na dvere nášho srdca a hovorí, prehodnoť to, čo máš. Ak si myslíš, že toto je to bohatstvo,
čo ťa spraví šťastným, tak ti chcem povedať o úplne inom bohatstve, ktoré máš vo mne a vo viere vo mňa. Takže toto je záverečný pozdrav tu z Laodicei. Ja sa s vami lúčim. Ďakujem, že ste si pozreli tieto videjka až do konca a odporúčam, pozrite si aj tie ďalšie vyučovania, ktoré idú viac do hĺbky o tom, čo presne tá symbolika týchto listov znamenala. Takže lúčim sa s vami tu z Laodicei, z našej poslednej zastávky a teším sa na ďalšie stretnutie tu na YouTube. Ahojte!